Dobrý deň, milí tretiaci. Nechcú sa vám učiť vybrané slova, ale? Radi spievate? Tak sa vybrané slova naučíme spievať. Potom si ich aj ľahko zapamätáme. Neveríte? My vám to ukážeme. Ukážeme vám to tak, že vybrané slova po B, po M, to je úplne jedno, vieme aj zaspievať. Viete, niekedy je to také, že bude nás čakať veľká písomka alebo tak. 5 minútovka, diktát, to je úplne jedno. Tak sa ich takto s pesničkou môžeme naučiť. Dúfam, že ste ma pochopili, milé decká. Tak, ahojte, dovidenia. Dobrý deň. Takže teraz vám ukážeme, ako my tretiaci sa učíme vybrané slova pesničkou. Dudu. Máte maličku, neviete, čo to znamená, pretože ich dobre viete. Pyšný pýtať sa, pír, písk, pýtľa, kopyto, píkať. Dobre? Bolo to počuť. Ale pyška sa jeden raz mýlila, a chcem vám predstaviť našu triedu 3. A ukázať vám, ako sa učíme vybrané slova v pesničkách. Najradšej mám pesničku s vybranými slovami po B, u nás taká obyčaj. No a začni spievať. Ten. U nás, parára, u nás, parára, u nás taká obyčaj. Kobiu, parára, kobiu, parára, kobiu si požičaj. Naša milá kobila, parára, do výka sa zaľúbila, parára, aj byt, parára, aj byt.